Nazdar, Bazal, tu Maťo a vás vítam u nového videa. Parádna ľudia, no dokonečne som sa dopracoval k tomu, čo som chcel. Dopracoval som sa k tomu, že vám urobil Štýler burger. To znamená to, že vám urobil môj burger domáci po domácku, ako ho ja robím. A vždycky ako na konci tohto videa bude také malé ukázanie sa. Samozrejme, ideme na to. Keď sme si takýto burger vyrobili, budeme potrebovať niekoľko surovín. A to je mäso. Budeme potrebovať taktiež paradajky. Je to samozrejme na vás, ako to vy chcete, ale ja teraz použijem ketchup, keďže nemám inú ingredienciu na dressing. A čo ešte by sme do toho mohli dať? Ešte tu viem, čo by sme do toho mohli dať. A to sú ešte kyslé uhorky, nejaké buchty a potom nejaký olej, na ktorom to budete pripravovať celé. Aby ste niečo mali. No, myslím si, že suroviny by sme mali mať. Poďme sa vrhnúť na tú hlavnú časť. To je príprava. Teraz poďme urobiť také, že je zvané, že mäsový výrobok. Hej. To je mäsový výrobok. Rozložíme mäso, tak aby sa dalo potom použiť na ďalšie burgery alebo ingrediencie. Hej. Čiže toto tu rozrežeme. Teraz rukou, to jednou akou, umytou, neumytou, to je ukrutne jedno, ale radšej umytou, aby som vám vedel poradiť. Zoberete a nahmatáte si, koľko tam chcete. Keďže ja budem robiť 2 kúsky dneska, tak dáme toľko tu. Mäso teraz dáme stranou, aby nám nezavádzalo. Mäso potrebujeme byť dobre prechutiť, takže pridáme sol, určité množstvo soli. Je na vašej chuti, koľko si to dáte, či máte radi presolené, nepresolené. Je to ukrutne na vás. Paprika. Toto vám upozorňujem, dajte toho radšej viacej. Aj takto to rozmáchajte. Aj dignite tam toho viacej, sa toho nebojte. Ono sa to v tom zatiahne. Hej. A pridáte peper. Aj poriadne množstvo toho celého. No, a keďže mäso máme teraz kvalitne ochutené, nebudeme to predsa takto robiť, tak to poriadne chytíme, vymiešame to, aby sa to dalo tam dnu, kde to ešte nikdy nebolo. Záleží od toho, jak to chcete mať vy, hej, keďže ja robím väčšiu porciu a ja robím trošku viacej, tak preto môžete ešte keď robíte, pridať si trocha viacej pepra, či paradajky, ako tej korenistej zmesi, paprika. Hej, normálne sa nebojte, robím to trošku bordel, ale to je nepodstatné teraz. Takže, keďže mäso máme hotové, poďme sa vrhnúť na ďalšiu vec. Mäso máme pripravené na to, aby sme ho vedeli sprážiť, alebo jak by povedal Martin Novák, aby pekne spievalo. Teraz sa poďme vrhnúť na tú takú menej zabavnú časť, a to je rezanie a krájanie. Máme pred sebou kyslé uhorky a máme pred sebou paradajky. Je to ukrutne na vás, ako vy si to dáte, ale ja si dávam maximálne 3 paradajky, lebo potom je tam taká chuť viacej nasýtená, všetko, aby to malo úroveň. Čiže, no a vám poviem aj takto, základom burgera je dobré mäso. Keďže ja som mal hovädzie mäso, tak samozrejme, že ten burger bude samozrejme lepší, dobrý, kvalitnejší. Ale je to na vás, aké chcete mäso. Mleté mäso môžete mať aj... Je to proste mleté mäso, môžete mať aj jak ja mám, hovedzinu, alebo taktiež môžete mať ešte aké morčacie mäso, z toho som tiež pripravoval už a je to proste ukrutne na vás, čo si dáte do toho. Len varujem vás, ako čo sa týka taký šéf master do toho. Prosím, zoberte si nôž, ktorý je fakt, že ostrý. Keďže ja tu mám nôž z Gordon Ramsay, tak obzvlášť, že mi to ide jak po masle, jak na drátkach. Ale reálne, prosím... Týmto mám hlavnú vec urobenú, čo mám nakrájené paradajky,
nakrájenú kyslú uhorky a mäso. A môžeme sa pustiť do tzv. Praženia mäsa. Poďme na to. Prosím, absolútne si nevšimajte sporák, lebo je fakt, že špinavý. Pridáme tam trocha oleja, mám ho fakt málo, ale ho tam pridáme. Troška len, fakt trošinku. A teraz zapnem pána ohrievača. Pointa dobrého kvalitného hamburgera je jednoznačná. Keď máte mikinu, prosím, vyhrňte si rukávy, jak ja. Hej? Aj keď máte prsten, to absolútne nevadí. Už vidím, že to tu fajne puká, tak to vezmem. Zoberiem si vyššie polovičku toho, čo mám. Ho takto rozmláždím a idem z toho a pukám z toho. Robím si z toho. Hej? Aby to bol taký dobrý, poriadny, poctivý balvan. A teraz len toho dám na panev. Zoberiem si nejakú parechu alebo proste niečo takéto. A ešte to trošku s tým pomláždím, aby sa to chytilo všade. Hej. A mäso sa nám kvalitne dobre robí. To isté bude aj s druhým kúskom. Toho. Mäso musí byť dobre kvalitne prepečené z toho dôvodu, aby takto presne, jak mne to teraz učí, aby to pekne, kvalitne, krásne spievalo. No keďže trošku tá výroba bude dlhšie trvať a ja nebudem vám točiť celú výrobu, len základ, a vám ukážem iba finálnu verziu. Keďže potrebujem trošku čas na to, aby som to pripravil, trošku, aby to bolo pekne vyzerané, ja sa idem pustiť do toho a urobíme si ochutnávku v finálnej verzii. Presne takto vám má byť úplne pekne, kvalitne prepečené mäsko. Výborné. Priatelia, je to tu. Vážení kuchtíci, Stiller Burger je tu. Čo musím ako výnimočne urobiť a pochváliť, fakt sa mi mäso podarilo, dúfam, že bude dobre prepečené. Takže začal rovno by som týmto tu kúskom, ktorý bol medzi prvými vybratými, lebo vybratý bol oveľa skorej. Takže dobrú chuť. Naozaj dobre. Je perfektné. Už delikatesná. Mäso je úplne prepečené. Musím sa pochváliť. Naozaj môžem ísť za šéf kuchára. Dobre priatelia. Tak ako každé kuchtiace video, aj toto kuchtiace video, pokiaľ urobíte takýto Stiller Burger, aký mám ja, tak vám repostem na storke. A keď urobíte na to YouTube video, ešte špeciálna ponuka, ak urobíte na to YouTube videjko alebo YouTube Shorts a dáte hashtag Stiller Burger, tak vám to označím na kalendári a poviem, nech si toto videjko ľudia moji pozrú. Či robím lepšie ja burgery, alebo oni. Bude to taký súboj medzi Stillerom a fanúšikmi. Ja dúfam, že vám toto videjko páčilo, pokiaľ áno, tak dajte odber a zvonček, follow a srdiečko. Tento burger si môžete urobiť aj vy, iba so 4 surovinami, a to je buchta kúpená, mäso, parájky, kyslá uhorka. Môžete toto ešte pridať sír, vajíčko, jak vy chcete, je to záleží to na vašej chuti. A sa aj teším u ďalšieho pekného kvalitného videjka. Čaute.